Dňa 13. novembra sa v priestoroch Centra vedecko-technických informácií SR na Lamačskej ceste v Bratislave uskutočnilo slávnostné vyvrcholenie prvého ročníka interaktívno-popularizačnej ankety s názvom Klub akčných hrdinov hľadá sa najkulerskejší vynálezca v hre. Cieľom projektu je spopularizovať naše vedecké osobnosti v technických a prírodných vedách pomocou populárnej ankety, predstaviť našu vedeckú špičku mladej generácii originálnym a zároveň atraktívnym spôsobom, dodať tomuto povolaniu patričný honor, kredibilitu a popularitu a motivovať mládež k hlasovaniu za svojich favoritov. Výber vedeckých kapacít do ankety nominovali jednotlivé univerzity s vedecko-technickým zameraním, Slovenská akadémia vied a Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. Bezplatné online hlasovanie prebiehalo na www.dikimoc.sk od júna do októbra tohto roku a zúčastniť sa ho mohol každý, koho vek neprekročil 30 rokov. Prvý ročník ankety spolu priniesol viac ako 12 000 hlasov, prostredníctvom ktorých mládež vybrala historicky prvých 7 členov klubu akčných hrdinov. Pána profesora Petra Moca, pani docentku Eriku Halašovú, pána profesora Karola Mičietu, pani docentku Katarínu Mikušovú, pána doktora Juraja Tóta, pána profesora Františka Novomeského a pána profesora Michala Zemana. Slávnostné vyvrcholenie oboch projektov, teda prvého ročníka oboch projektoch máme za sebou. Aké sú vaše pocity? No teraz už také uľahčenie, priznám sa, že som sa bála, je to prvý ročník, samozrejme nevedeli sme, ako to dopadne, ale myslím si, že bolo to úžasné, deti boli skvelé, aj naši akční hrdinovia sa veľmi tešia, že sa dostali do klubu. Teší ma, že sú mladí ľudia, ktorí sa zaujímajú o vedu a poznávanie a zdá sa, že chápu, že bez poznania a poznávania neprežijeme na tejto planéte a je veľmi pekné, že venujú svoj čas aj tomu, aby povedzme hlasovali za existujúcich žijúcich vedcov alebo bádateľov. Takže moje pocity sú pekné. Projekt je súčasťou Týždňa vedy a techniky na Slovensku. Viac informácií nájdete na www.dikimoc.sk.